Vetné členy, alebo aj inak povedané strašiak žiakov, robia veľmi často problémy. Pritom nejde o nič zložité, pokiaľ presne ovládate postup, ako na to ísť. Ten postup je taký, že ho použijete pri každej vete a môžete si byť istí, že ak postupujete tak postupujete správne. Čo k tomu treba vedieť? No, v prvom rade treba vymenovať vetné členy. Že existuje prísudok, podmet, predmet, príslovkové určenie a prívlastok. Ďalej je potrebné vedieť, aké otázky k nim prislúchajú. Čiže prísudok je vetný člen, na ktorý sa pýtame otázkami slovesa, čiže čo robí a čo sa s ním deje. Podmet, naň sa pýtam otázkou nominatívu, kto čo. Na predmet sa pýtam všetkými ostatnými pádovými otázkami okrem nominatívu. Čiže nominatív prislúcha podmetu, každý iný pád je predmet. Potom máme príslovkové určenie, miesta, času, spôsobu, príčiny. Tam sú otázky následovné. Na miesto sa pýtam, kde, kam, odkiaľ, kadiaľ a tak ďalej. Času, kedy, odkedy, dokedy. To malo byť veľké písmeno, pozerám. Spôsobu, tam používam jednu jedinú otázku. Ako? Príčiny, prečo, pre akú príčinu. A posledným je prívlastok, ktorý využíva otázku aký a všetky podoby tejto otázky, čiže v rôznych pádoch. Hej? Čiže nie len aký, aká, aké, ale aj akému, akého a tak ďalej. A takisto otázka či, čia, čie, tiež v rôznych pádoch. Treba si toto zapamätať. Prívlastok sa nepýtam len aký, ale aj čí. Teraz sa pozrieme bližšie na podmet. Podmet má, ako môžete vidieť, číslo 2. Čiže to nám troška určuje postup. Keď idem určovať vetné členy vo vete, postupujem vždy rovnako. Ako prvé nájdem prísudok. A až keď mám prísudok, tak sa pýtam na podmet. Podmet môže byť vyjadrený alebo nevyjadrený a prísudok môže byť slovesný alebo slovesnomenný. Ako sa v tom vysomáriť? Veľmi jednoducho. Mám napríklad vetu, poviem si napríklad mama varí. Čiže postupujem takto. Ako prvý vždy hľadám prísudok. Vždy. Čiže čo robí, varí. Keď mám prísudok, tak použijem tú otázku nominatívu, kto alebo čo, plus ten prísudok. Čiže kto varí? Mama. Takže našla som v vete podmet a prísudok. Podmet a prísudok dokopy sa nazýva prisudzovací sklad. Podmet a prísudok sú hlavnými vetnými členmi. Ako sme si hovorili, podmet môže byť vyjadrený alebo nevyjadrený. Čo to znamená? Keď ho tam mám priamo napísaný, čiže vidím, že ten podmet je mama, tak vtedy je vyjadrený. Keby sme mali napríklad len vetu varí, tak, čo robí? Varí, prísudok. Kto varí? A odpoveď by bolo on, alebo ona, lebo neviem presne určiť. Čiže len si domyslím tú osobu a nie je to reálne v tej vete napísané, tak vtedy ten podmet tam je. On tam je, ja si ho viem vyvodiť, ale nie je tam priamo napísaný, čiže vtedy je nevyjadrený. Kedy je prísudok slovesný alebo slovesnomenný? Pozriem sa na túto vetu. Varí. Vidím, že ten prísudok je tvorený jedným slovom, konkrétne slovesom, čiže je slovesný. Kedy je prísudok slovesnomenný? Keď sa skladá zo slovesa a nejakého mena, čiže podstatného alebo prídavného. Čiže napríklad napíšem Erika je šikovná.
idem hľadať najskôr prísudok. Čo robí? Je šikovná. Kto je šikovný? Rika. Je to tu napísané, čiže podmet je vyjadrený. A teraz, ten prísudok, prečo sa skladá z týchto dvoch slov? Toto je sloveso. Je sloveso. Šikovná, to je prídavné meno. Čiže slovesno menný, prídavné meno, sloveso. Prečo nemôže byť len Rika je? Takto. Vždy, keď budete si robiť vetný rozbor a poviete si dokopy podmet a prísudok, tak musí vám to dávať v podstate taký ucelený význam, ako že takú základnú informáciu, ktorá je najdôležitejšia z tej vety, pokiaľ je tá veta aj nejaká dlhšia. Čiže keď poviem mama varí, som vybavená, presne viem, čo sa deje. Keby som povedala len Erika je, tak už keď si to takto budete kontrolovať a poviete si Erika je, tak skúste to niekomu povedať. Prídite za mamou do kuchyne a poviete mami, Erika je, tak mama vám začne ukazovať, že máte dopovedať, pretože čaká, ako to skončí, že čo Erika je. Čiže nedáva to ucelený význam a preto mi je jasné, že k tomu je ešte niečo chýba, teda nejaké meno, buď podstatné alebo prídavné meno. Takže vtedy je to prísudok slovesno-menný. Ideme si pozrieť ďalšie. Najväčší strašiak žiakov, neviem prečo, celkom ľahké, dám to naopak. Prívlastok. Pozrieme si najskôr zhodný. Prívlastok teda môže byť zhodný alebo nezhodný. Vieme, že sa naň pýtame otázkou aký alebo čí, takisto aj v rôznych jeho podobách, v rôznych pádoch. Čiže aký je medzi nimi rozdiel? Takýto. Zhodný prívlastok, keď sa naň pozrieme a budeme chcieť určiť si aj slovný druh, tak vždy je to buď prídavné meno alebo zámeno. Stojí pred podstatným menom a s tým podstatným menom, pred ktorým stojí, sa zhodujú v gramatických kategóriách a nezhodný je opak. Nezhodný prívlastok je sám o sebe podstatné meno, ktoré stojí za nejakým podstatným menom a nemajú kompletnú zhodu v gramatických kategóriách. Vysvetlíme si to. Napríklad Mia má peknú kyticu. Ideme si spraviť vetný rozbor. Čo robí? Má. Prísudok. Kto má? Mia. Koho čo má Mia? Kyticu. Predmet. Akú kyticu? Peknú kyticu. Ako viem, že toto je prívlastok zhodný? Pretože, ako sme si hovorili, na prívlastok sa pýtam otázkami. Aký, alebo čí, alebo iných pádoch a rodoch. Čiže akú kyticu? Peknú kyticu. Čiže je to prídavné meno? Peknú? Áno. Stojí pred podstatným menom, ku ktorému sa viaže? Áno, stojí. Nastáva zhoda v gramatických kategóriách? Zistíme. Peknú kyticu. Keď chcem určovať gramatické kategórie prídavného mena, tak musím hľadiť aj na to podstatné meno, ktoré je za ním. Hej? Čiže peknú kyticu. Akú, čiže ženský rod. Ženský rod, obidve. Peknú kyticu, aké je tam číslo, singulár. Kyticu, takisto. Koho čo má peknú kyticu, čiže akuzatív. Vidíme, že obidve, aj prídavné meno, aj podstatné meno, majú rovnaké gramatické kategórie. Čiže mám to naplnené, som si istá, že je to zhodný prívlastok. Ako vyzerá nezhodný? Mia má kyticu tulipánov. Ja vždy žiakom hovorím, že keď idete robiť vetný rozbor, pozrite si tú vetu
A vyznačte si len tak v okom podstatné mená v tej vete. A pokiaľ sa stane, že vidíte takto dve podstatné mená za sebou, tak už zbystrite pozornosť, lebo je vysoká pravdepodobnosť, že pôjde o nezhodný prívlastok. Takže spravíme si rozbor. Má, jednotka. Mia, dvojka. Mia má koho čo? Kyticu. Čiže toto je predmet. A teraz. Kyticu. Akú kyticu má? Kyticu tulipánov. Čiže toto je nezhodný prívlastok. A teraz, že prečo? Je to podstatné meno? Je. Pýtala som sa akú. Základná otázka musí byť. Stojí za podstatným menom, ku ktorému sa viaže? Áno. Akú kyticu tulipánov? Stojí za tým. Bez kompletnej zhody v gramatických kategóriách. No už to vidím na prvom. Kytica je ženský rod. Tulipán je mužský. Kyticu jednu, čiže singulár, tulipánov plurál. Takže už vidím, že tam sa to proste v ničom nezhodne. Toto treba vedieť. A keď budete toto vedieť, tak nebudete mať problém prívlastok rozlíšiť, či je zhodný alebo nezhodný. Čo problémom môže byť, je, že určite nesprávny vetný člen. Žiaci často totiž sa pýtajú takto. Mia má kyticu tulipánov. Kyticu koho čoho? Tulipánov. A v tom prípade, keď použijem otázku koho čoho, čo je otázka genitívu, tak by nám vyšlo, že je to vlastne predmet. Ale nie je to predmet. Hej? Takže vy automaticky, keď budete mať vetu a spraviť v nej vetný rozbor, predpokladajte, že tam bude nezhodný prívlastok a doslova vyhľadávajte podstatné mená. Pretože môže sa stať, že pokiaľ sú tam dve podstatné mená, alebo aj viac, že jedno z toho bude nezhodný prívlastok, čiže vyslovene vyhľadávajte. Ak sa vám stane, že vy určite, že nebudete teraz vedieť, že či to bude teda ten nezhodný prívlastok, ktorý má 5 číslo, alebo to bude predmet, ktorý má 3 číslo, tak platí, že vyhráva ten vetný člen, ktorý má vyššie číslo. Čiže keď sa rozhoduje medzi 3 a 5, tak je to 5. Ideme si spraviť niekoľko vetných rozborov spolu. Čiže máme vetu. Moja mama varí večeru. Vždy postupujem rovnako. Ako prvé určím prísudok. Čo robí? Varí. Kto varí? Mama. Pozor na to, nedávajte vždy to zámeno k tomu podstatnému menu. Hej? Vy si veľakrát odpovedáte. Kto varí? Moja mama. A to sú dve slová. Hej? Takže kto varí? Mama. A teraz sa spýtam na to moja. Čia mama varí večeru? Moja. Keďže som sa pýtala čia, tak je to prívlastok. Koho čo varí moja mama? Koho čo? Čiže otázka akuzatívu prislúcha predmetu. Idem ďalej. Zajtra idem s kamarátkou do kina. Zase, vždy rovnako, prvý prísudok. Čo robím? Idem. Kto ide? Ja idem. Čiže nevyjadrený podmet. Kedy idem? Zajtra. Príslovkové určenie času. S kým idem? S kamarátkou. S kým? S čím? To je otázka predmetu. Kam idem? Kam? Do kina. Príslovkové určenie miesta. Teda, keď sa naučíte tento postup, že vždy začínam prísudkom, až potom hľadám podmet a potom sa zameriam na všetko ostatné v tej vete, s tým, že dokážem použiť tie otázky. Musím vedieť, ktorá otázka patrí ku ktorému tomu vetnému členu, tak sa nepomýlite. Ideme ďalej. Skúste si sami spraviť vetný rozbor, na chvíľu si stopnite video, potom si ho pustíte a pozrieme si správny výsledok. Takže ideme na to. Čo som robil? Upiekol som. Kto upiekol? Ja som upiekol. Koho čo som upiekol? Koláč.
Koho čo? Čiže predmet. Aký koláč? Malinový koláč. Prísudok, prívlastok, zhodný. Ďalej. Táto veta. Chcel by som si ísť kúpiť. Prísudok. Kto by si chcel ísť kúpiť? Ja. Podmet. Koho čo by som si chcel ísť kúpiť? Koho čo? Čiže predmet. Tu v týchto vetách môžete vidieť, že prísudok nie je vždy len jedno slovo, jedno sloveso, ako sme mali mama varí večeru. Veľakrát sa skladá z viacerých tých častí. Tu máme napríklad upiekol som. Hej, tam treba rátať proste, že niektoré slovesa majú zvratnú podobu a to vždy prislúcha k tomu slovesu, patrí to k tomu. Napríklad v tejto vete chcel by som si ísť kúpiť. To je všetko proste jeden prísudok, pretože sú to buď slovesá, alebo časti tých slovies, ktoré k tomu jednoducho patria. Treba na to dávať pozor, pretože keby ste tamto k tomu neprisúdili, tak by vám mohol výjsť iný podmet. Mohlo by vás to nasmerovať na zlý podmet. Ideme ďalej. V garáži máme nové auto. A daroval mi kyticu krásnych rúží. Spravte si sami, stopnite si. Takže ako vždy rovnako. Čo robíme? Máme. Kto má? My máme. Kde máme? V garáži. Príslovko určení miesta. Koho čo máme v garáži? Auto máme v garáži. Aké auto? Nové auto. Všimnite si, že tie slova sú vzájomne poprepájané. Vždy, keď používam otázku, tak k tomu používam aj slova z tej vety. Hej? Čiže, kto má, my máme. Koho čo máme v garáži? Auto. Aké auto máme v garáži? Nové auto. Hej? Takže takto. Ideme ďalej. Daroval. Kto mi daroval? On. Komu daroval? My alebo mne. Koho čo mi daroval? Kyticu. Akú kyticu? Kyticu rúží. Akých rúží? Krásnych rúží. V tejto vete sa nám stali takéto veci. V prvom rade, žiaci majú vysokú tendenciu, keď vidia zámeno, automaticky z toho spraviť podmet. Nie je to tak. Hej? Preto vždy hovorím, najskôr si nájdite prísudok a ním sa pýtajte na podmet. Hej? Neznamená to, že keď je v tej vete zámeno, automaticky je to podmet. Vôbec nie. Čo sa nám tu stala ako druhá vec? Máme tu dva prívlastky, z toho jeden zhodný a jeden nezhodný. Toto je veľmi časté v slovenčine, čiže treba to ovládať. Vždy predpokladám, že v tej vete bude nezhodný prívlastok. Pozriem sa, koľko tam mám podstatných mien. Daroval mi kyticu krásnych rúží. Tu nám vidím jedno a tu vidím druhé. Čiže automaticky zbystrím pozornosť, že je možné, že jedno z toho bude nezhodný prívlastok. Takže, akú kyticu? Kyticu rúží. Čiže je to podstatné meno, stojí za podstatným menom, nezhoduje sa v gramatických kategóriách. Takisto tu mám aj zhodný prívlastok. Akých rúží? Krásnych rúží. Je to prídavné meno, stojí pred tým podstatným menom, ktoré rozvíja a zhodujú sa aj v gramatických kategóriách. Ukážeme si ďalšie vety. Skúste si spraviť sami, stopnite si a potom pozrieme výsledok.
Takže ideme. Stala sa spisovateľkou je prísudok. Kto sa stal spisovateľkou? Ona. Akou spisovateľkou? Úspešnou. Čo sa nám tu stalo? Mám tu prísudok, ktorý je slovesno-menný. Prečo je to takto? Vždy si hovoríme, keď dám dokopy podmet a prísudok, čo je teda prísudzovací sklad, má to dávať ucelený význam. Keď poviem, ona sa stala, tak už cítim, že mi tam niečo chýba. Práve to meno. Čiže ona sa stala spisovateľkou. To je základná informácia z tej vety. Čiže tento prívlastok to už len rozvíja, že akou spisovateľkou, hej? Ale vždy si povedzte dokopy podmet a prísudok, a aby ste sa uistili, že to dáva ucelenú informáciu. Taký istý príklad. Tvoj psík je poslušný. Čiže je poslušný. Jeden. Kto je poslušný? Psík. Čí psík? Tvoj psík. Čiže zase, keby som si dala podmet a prísudok dokopy, že by som dala len toto sloveso je, psík je, tak mám tam chýbajúcu informáciu. Nemám to dopovedané. Čiže preto je tento prísudok slovesno-menný. Sloveso, prídavné meno. A tá informácia dokopy dáva ucelený význam. Pozrime si túto vetu v súvislosti napríklad s touto. Bábätko je kašičku. Je prísudok. Kto je? Bábätko. Koho čo? Kašičku. Teraz všimnite si, v tejto vete bolo je, aj v tejto je. Ale v tejto vete máme prísudok je poslušný, v tejto vete máme prísudok len je. Prečo? Aký je v tom rozdiel? Pretože tvoj psík je poslušný, to sloveso je pochádza zo slovesa byť. Byť, existovať, jestvovať. Pritom v tejto vete bábätko je kašičku, ide o sloveso jesť, ktoré je plnovýznamové a môže normálne existovať samo o sebe vo vete. Čiže keď poviem bábätko je, to znamená, že vykonáva činnosť, pri ktorej si plní brúško. Hej? Takže je to úplne ucelený význam. A posledná veta. Skúste si ju sami vypracovať, stopnite si a potom si spolu pozrieme výsledok. Ideme na to. Takže, čo robí? Príde. Kto príde? Sestra príde. Čia sestra? Otcova. Kedy príde? Zajtra. Kam príde? K nám. Aká sestra? Sestra z Kanady. Veľmi časté, ako sme si hovorili, že toto je nezhodný prívlastok. Veľa žiakov tam napíše, že je to príslovkové určenie miesta, lebo sa na to spýtajú, odkiaľ príde sestra z Kanady. A tiež, keď nad tým sa zamýšľate, že by ste tam dali odkiaľ, ale vychádza vám k tomu aj tá otázka, aký, čiže aká otázka prívlastku, tak vždy vyhráva to, že je to prívlastok. Dobre? Čiže keď som si pozrela tú vetu, tak pozriem si podstatné mená. Mám tu sestra a mám tu Kanada. To sú podstatné mená. Sú za sebou, čiže je vysoká pravdepodobnosť, že to druhé bude nezhodný prívlastok. Takže dávajte na to pozor a keď budete mať testovanie alebo písomku, čokoľvek a budete mať určovať vetné členy, tak vždy si popozerajte, koľko je tam tých
podstatných mien, ak sú tam dve alebo viac, tak je vysoká pravdepodobnosť, že jedno z toho bude nezhodný prívlastok, takže vyslovene ho vyhľadávajte, či tam je a potom sa nepomýlite.